Skupina Progres je z oblasti Hornej Nitry a v uplynulých týždňoch prešla malou personálnou zmenou. Z rodinných dôvodov ju opustil saxofonista Ľuboš Kleman, ktorý dal prednosť svojej novej rodinke, a tak Karo Halan a Igor Dzina nahrali niekoľko novších videoklipov vo dvojici. Netrvalo to však dlho a skupina Progres je opäť trojčlenná. Ich novým hráčom na saxofón sa stal skúsený hudobník Jan Beňa, ktorý pochádza zo Záhoria. V novej zostave už absolvovala kapela Návštevu v TV Šláger, keď divákom predstavila svoj extra komplet, ktorý obsahuje 12 CD a 2 DVD z produkcie skupiny Progres. A u nás dnes, tak ako v predchádzajúcej časti, jedna obľúbená a perfektná kapela, tak i v tejto našej druhej časti obľúbená, žiadaná kapela v novej zostave. Nech sa páči, skupina Progres! Príjemný dobrý večer, vážení priatelia. Takže za spolupráci hudobnej skupiny Benefit ideme na niečo majové, tak nech sa páči.